Fú! Máme tu surströmming, máme tu od nášho sponzora reštaurácie Date. Ideme okoštovať surströmming. Na zdravie. Nie je to až tak zle. Sračka. Čo je na tom zle, však normálna ryba. Normálna ryba. Počkaj, mi to pošlo do nosa, ja som ešte sa porígal. Mám na rukách. Že nič. Nestačí vás vidieť. Hovedo. Nie je to zle. Nie je to až také zle. Nie je to zle. Je to sila. A to nerobí nič z ničoho, nič to vode do nosa. Podrž mi chlebík. Fú, jak to smrdí. Pocity? Znité vajca so sifónom a s takým hnojom. David, poď na to. Ja som to dal do 8 kusov a taký extrémne tlustý puch. Potom som to vypnul a stále som to na ústach. Môžem ti dať ja? Nie. Žiaden problém. Prečo sa ti teraz ruky? Ja sa porígal. Ticho! To vyzerá. No a to... Je to v pohode. Nie, to telefón, ty si normálny.